Netrep sa! Netrafím ty žilu a nevytečeš mi rýchlo. Prosím ťa, nerob to, čarát. Urobím, čo budeš chcieť, ale toto nie, prosím. Zmiluj sa! Čierna krv, rudá krv. Veles ku mne. Čierna krv, rudá krv. Veles ku mne. Čierna krv, rudá krv. Veles. Ty starý prašivý pes. Zabijem ťa! Ty dobre vieš, že ľudské obete prestali prinášať už naši otcovia. O čo sa to pokúšaš, čarat? Potrebujem Velesovú silu. Treba poraziť Avara. Znova sa snažíš bohoch rozdráždiť to, čo sme ledva utlmili. Ja sa nebojím. Čo nechápeš, že sa s tebou iba zahrávajú? Nie si vyvolený, čarát. Mýli sa. Poslúchajú ma. Naozaj? Ukážem ti, čo dokážem. Ukážem ti, čo dokážem. Pošlem pomocou Svaroga. Odkaz hoci aj Avarom.